tak som veľmi rád a vítam iniciatívu občianskych aktivistov, ktorí ma pozvali na námestie a organizujú akciu stretnutia všetkých kandidátov za primátorov, za poslancov mesta a vyššieho územného celku, aby sme sa stretli na námestí s občanmi. Myšlienka tejto verejnej diskusie mne osobne sa veľmi páči, lebo človek, keď bude mať správne informácie, bude sa vedieť vo voľbách správne rozhodnúť a bez informácií to jednoducho nejde. Dobrá, slobodná diskusia je základom zdravej spoločnosti. Ak sa prestane diskutovať, tak sa jednoducho spoločnosť začne zvrhávať. Musím povedať, že sa veľmi teším iniciatíve, keď mladí ľudia si pozvali svojich budúcich zástupcov na námestie, aby na takomto verejnom fóre spolu diskutovali. Je to úžasný nápad podľa mňa a myslím si, že na Slovensku toto ešte nikde nezažili, takže určite budeme vzorom, že sa stretneme viacerí kandidáti aj na primátora, aj na poslancov a je to taký prvý krok a prvý signál k tomu, aby sme sa my ľudia spájali, informovali a vedeli sa správne rozhodnúť. Mojím snom je, aby k voľbám prišlo čo najviac voličov. Keď to nebude ani 100%, ale čo najviac, aby tie voľby boli relevantné. A teší ma to o to viac, že sú to práve mladí ľudia, že to nie je tá staršia stredná generácia, ale že sú to tí, ktorí prichádzajú a ktorí raz uchopia aj toto mesto a budú v ňom rozhodovať o zásadných a dôležitých otázkach. Takže veľmi rád vítam túto akciu a zúčastním sa jej, takže teším sa na občanov mesta, okresu, aby sme sa stretli, aby sme si povedali, čo nás čaká a možno čo by sme chceli do budúcna zmeniť. Popračania, príďte sa pozrieť, príďte sa opýtať, my vám dáme odpovede a veľmi sa teším, lebo verím, že si vymeníme dôležité informácie a že spoločne strávime príjemný čas v prítomnosti mladých umelcov. Teším sa. Ahojte. Už je to politická kampaň, ktorú nesmie vyvolať, tak to píše v tom zákone, iný činiteľ ako ten konkrétny, ktorý kandiduje. Takže vy to musíte nejakým iným spôsobom urobiť, keď chcete takú nejakú akciu a nejakým iným spôsobom nazvať. My občania chceme rozprávať so všetkými, takže my občania sme si to zorganizovali. Kandidáti si musia zavolať vás občanov, nie vy ich. Ale to tak práve, že my to ideme robiť opačne. Dobre, môžete to skúsiť cez záber, ako viete, v tejto chvíli ja vám neodpoviem, ale tam je stále nejaký, neviem. Ja vám radím to, čo máte zrobiť, aby ste neporušili zákon. Ale v čom porušujem zákon, že to nemá súvisieť s voľbami? Ja tomu nerozumiem ešte raz. Tak si pozrite na zákon, ja som to číslo poslala. Aj som vám to už vysvetlila raz, že keď sú takéto zhromaždenia v čase pred voľbami, tak ich môže stále zvolávať alebo ohlásiť len osoba, ktorej sa to dotýka. Ale to ide až pod kožu a bude to veľmi ťažké. Ale my sa nevzdáme. Už len preto, že je mesto proti nám a boja sa. Tak my